Red Bull Lightning. Shortly at this time, you are reported to the seats, fasten your seatbelts, close the tray tables, and open your window blinds. Toilets are going to be out of use from now for your own safety. Thank you for attention. Dámy a páni, za niekoľko minút budeme pristávať na letisku v Košiciach. Poprosíme vás, aby ste sa vrátili na svoje miesta. Zapli si bezpečnostné pásy, otvorili tienidla na oknách a servisné stolčeky uviedli do zvislej a zaistenej polohy. Poprosíme vás, odložte si všetku vašu príručnú batožinu a tašky z posedadla pred vami alebo do úložných priestorov nad vašimi hlavami. Laptopy a iné väčšie elektronické zariadenia si prosím uložte tiež. Toalety budú zamknuté počas celej doby pristávania. Ďakujeme vám za vašu spoluprácu.
Ladies and gentlemen, welcome to Košice Airport, where the local time is 5:15 p.m.